Mezi námi je velký rozdíl, příteli. Ty učíš lidi zabíjet, zatímco já je učím umírat. Ten, kdo přišel zabíjet, může odejít, aniž by zabil, ale ten, kdo přišel zemřít. Je tu další díl série Programujeme s Jetim. Další díl pod série, kde se venujem programovaniu na fantastickej stránke menom Vakata. Umožní nám táto stránka pochopiť, čo sa deje v JavaScripte, ako pracuje JavaScriptový motor pod kapotou. Budeme sa venovať kapitole priradenie objektu. Máme už vytvorenú premennú a potom k nej priradíme nejaký iný objekt. Čaká nás možno 5 levelov. Uvidíme, ako sa mi bude dariť. Ak sa niekde pomýlim, tak to video rozdelím na viacej časti. Tak na riadku 1 máme vytvoriť prázdny objekt a priradiť odkaz na tento objekt do premenné x. Vytvorím prázdny objekt, vytvorím premennú a pridám referenciu na ten objekt. Takže jednotka je splnená. Na dvojke by sa zdalo, že nemám čo robiť, veď premenné x už mám prázdny objekt, ale objekty sú iné ako primitívne hodnoty. 5 je stále 5. Keby v tej premenné x bola 5, tak na riadku 2 by sa vlastne nič nemenilo. Ale keď je to objekt, to je iný prázdny objekt. Ako môže byť moja prázdna peňaženka, tvoja prázdna peňaženka. Sú to prázdne peňaženky, prázdne objekty, ale sú rôzne. Keď vložím ja do mojej peňaženky 1 cent, tvojej peňaženke sa tento 1 cent neobjaví. Takže musíme vytvoriť nový prázdny objekt a zmeniť tú referenciu na tento prázdny objekt. Na tento prázdny objekt už teraz nič neukazuje, tak JavaScript to môže odstraniť. Hovoríme o tzv. Zbere odpadkov, garbage collection. Na riadku 3 vytvoríme premennú y, do ktorej priradíme ako hodnotu tejto premennej odkaz na prázdny objekt. Takže tretí prázdny objekt a druhá premenná menom i. A máme tu dať odkaz na tento prázdny objekt. A na riadku 4, to bude najzaujímavejšie, spojíme tie peňaženky do jednej. Alebo ak je x moja peňaženka a y je tvoja peňaženka, tak tu hovoríme do premene y dám odkaz na objekt, ktorý je uložený v tej premenné x. V premenné x je uložený tento objekt, takže do premenné y dáme odkaz tiež na tento objekt. No a teraz máme spoločnú peňaženku. Ak vložím ja do mojej peňaženky, do mojej x-ovej peňaženky 1 cent, tak sa to objaví aj v tvojej y-ovej peňaženke. Sú to iba dve mená pre ten istý objekt. To bol prvý level, druhý level. Máme tu objekt zabavač s dvomi vlastnosťami, dvomi pármi vlastnosť a vlastnosť hodnota. Tak vytvoríme najskôr ten objekt, vytvoríme vlastnosť meno a hodnotou tej vlastnosti je primitívny reťazec Justin Bieber, Justin Bobor. Bieber je bobor po nemecky. A druhou vlastnosťou je 11 hodín. Vlastnosť slávny a hodnotou je primitívna logická hodnota pravda. Justin Bieber je slávny a teraz vytvoríme premennú zabávač. Nastavíme referenciu na tento objekt.
na riadku 2 zmeníme tú referenciu. Bude ukazovať na iný objekt. Ten objekt ešte neexistuje, tak si ho najskôr vytvoríme. Bude mať rovnaké vlastnosti, ale iné hodnoty tých vlastností. Hodnotou vlastnosti meno bude reťazec Žak. To už je naozaj ten Jakub. Žak po anglicky, Jack. To nie je Jakub, ako som si myslel, ale je to Jano. Ale toto je po francúzsky, to je určite Jakub. A vlastnosť sláva. A logická hodnota, primitívna logická hodnota false. No a zmeníme tú referenciu. Zabávač je teraz Jakub, aj keď nie je slávny. Level číslo 3. Začína to podobne. Takže naskôr si vytvorím prázdny objekt s vlastnosťou meno. Hodnotou tej vlastnosti je primitívny reťazec Justin Bieber. A rovnaký vtip Justin Bobor. Druhou vlastnosťou je vlastnosť, či je slávny. Odpoveď, áno, je slávny. Vytvoríme premennú, zabávač. Dobre, a referenciu na tento objekt. Ideme vytvárať druhú premennú, ktorá ukazuje na objekt, takže najskôr treba vytvoriť ten objekt s vlastnosťou meno. Hodnotou tej vlastnosti je primitívny reťazec. Máme tu Jakuba. A vlastnosť slávny. Logická hodnota false. Vytvoríme si premennú iný zabávač. A pridáme referenciu na tento objekt. No, keď sa tak na to pozerám, tak tento vlastne program vymení obsah týchto dvoch premenných. Niečo podobné sme už robili s primitívnymi hodnotami. Takže vytvoríme si premennú dočasnú. A táto premenná má ako hodnotu zabávač. Túto premennú. A hodnotou premennej zabávač je tento objekt. Ukazovateľ na tento objekt. Takže aj tu musí byť referencia na ten istý objekt. Na riadku 4 si vytvoríme novú premennú. Nevytvárame novú premennú. Tu by nám ešte mohlo, dúfam, že zachrániť escape. Áno. Nevytvárame novú premennú, nie je tu žiadne let. Len meníme hodnotu tejto premennej zabávač na hodnotu, ktorá sa nachádza v premennej iný zabávač. V premennej iný zabávač sa nachádza ukazovateľ na tento objekt. Takže aj tento objekt musí ukazovať na tento objekt. Ešte riadok 5. Zmeníme hodnotu premennej iný zabávač. Priradíme tam premennú obsah premennej temp, dočasnej premennej. A obsahom premennej temp je ukazovateľ na tento objekt. Takže aj tento objekt bude mať referenciu na tento objekt. No a tak, keď sa na to pozrieme, zabávač má ukazovateľ na tento objekt,
na Jakuba a iný zabavač je Justin Bieber. Takže naozaj sme vymenili tieto dve premenné. Zabavač a iný zabavač. Level číslo 3. Tu máme objekt s menom začiatok zápletky. A ten objekt má jedinú vlastnosť, emocionálny stav. A hodnotou je primitívna hodnota reťazec šťastný. Teraz si vytvoríme tú premennú. Začiatok zápletky, môžeme to nazvať. Dobre. A pridáme ako hodnotu referenciu na tento objekt. Na riadku 2 máme tiež premennú, ktorej hodnotou je referencia na objekt. Takže ten objekt vytvoríme. Vlastnosťou je tiež emocionálny stav. Hodnotou je primitívna hodnota reťazec, napätý alebo nervózny. A máme vytvoriť novú premennú, stred zápletky, stred deja. A hodnotou bude referencia na tento objekt. Na riadku 3 je tretí objekt. Tento bude mať dokonca dve vlastnosti. Emocionálny stav. Vždy to musím kontrolovať, aby som nešiel od začiatku. Primitívna hodnota tiež šťastný. Potom je tu ešte aj druhá vlastnosť. A jej hodnotou je primitívny reťazec. To máme priradiť k premennej koniec zápletky. Takže referencia na tento objekt. A ešte máme premennú zápletka. To je prázdny objekt. Takže premenná zápletka. Jej hodnotou bude referencia na ten prázdny objekt. A teraz budeme meniť to, čo je v premennej plot. Do premennej plot máme priradiť premennú začiatok zápletky. Hodnotou tejto premennej je tento objekt. Takže zmeníme referenciu na tento prvý objekt. Na riadku 6 opäť meníme referenciu, tento raz na tento stredný objekt. A nakoniec sa dostávame na koniec. To je celkom pekné. Koniec ukazuje na tento objekt, takže zápletka bude ukazovať tiež na tento objekt.